Čau, ja som Peťo a toto je ďalšia séria videí o funkciách. Tentokrát sa pozrieme na trigonometrickú funkciu sinus. Začneme znovu tvarom a v tomto prípade to bude tvar trošku iný ako pri kvadratických funkciách, pri lineárnych funkciách a podobne. Bude to trojuholník, ktorý začína ale na osi x položený. To znamená tzv. Trojuholník s nulovou výškou. Body A, B sú v prípade 0 vzdialené od seba 1 alebo jednu dĺžkovú mieru alebo jednu jednotku dĺžky. A v prípade 30 sme odmerali, že bod B sa zdvihol od osi x o nejakú výšku a vieme, že prípad 30 prináleží 30 stupňom. Ale stále ten bod B je vzdialený 1 od bodu A. Prípad 60 sme namerali, že úsečka AB zviera s tou osou X 60 stupňov, to znamená, ten prípad koreluje s veľkosťou uhla. Vzdialenosť bodom AB je stále 1 a chceme vypočítať tú výšku. Takže máme vzdialenosť bodov AB stále 1. Prípad od prípadu sa zväčšuje uhol, ktorý zviera úsečka AB s osou X. A máme niekoľko otázok, ktoré sa chceme opýtať. Do akej výšky siaha bod B nad os X? To je prvá vec, to je tá výška. Ako bude vyzerať prípad 90? A ako bude vyzerať prípad 15? No, dobre. Tým, že je jasná korelácia medzi číslom prípadu a uhlom sklonu vo všetkých troch situáciách, tak prípad 90 a prípad 15 nie je problém urobiť. Tak ja to teraz načrtnem, aby bolo všetko pekne vidno. Takže urobme prípad 90. Toto máme os x. A teraz urobíme dva body. Prvý je Ačko, ten bude tu a poznačím si, že to je prípad 90. A keď prípady 0 bol 0 stupňov, sklon úsečky AB voči osi X, 30 bol sklon 30 stupňov, prípad 60 bol sklon 60 stupňov, tak prípad 90 bude sklon asi 90 stupňov. S tým, že vzdialenosť bodov AB bude stále 1. No a tým pádom ten uhol, ktorý tu môžem poznačiť, bude 90 stupňov. A čo je teraz výška? Výška asi bude súvisieť s tou úsečkou AB. Predpokladám. Takže výška bude v tomto prípade už vieme 1. Dobre, to bol prípad 90, alebo odpoveď na otázku, ako bude vyzerať prípad 90. Poďme na prípad 15. Že znovu načrtnem x-ovú os. Y-ová os ma v tejto chvíli nezaujíma. Uvidíme o chvíľku, že prečo. Ona sa neskôr objaví, ale v tejto chvíli nás nezaujíma, zaujíma nás hlavne ten trojuholník, ktorý tam vzniká bodmi A, B a petou tej výšky. To znamená niekde tu. Čiže tento trojuholník nás v zásade vždy zaujíma. Preto Y-ová os nie je vôbec zaujímavá v tejto chvíli. Tak, a prípad 15. Prípad 15. No, môžeme aj krajšie písať všakže. Tak, bude vyzerať ako? Bod A bude tu. Bod B, koľko je 30? 30 je zhruba takto. Nemám tu uhlomer, takže len odhadujem, samozrejme. Vzdialenosť bodov A a B je 1. A tento uhol, ktorý zviera tá úsečka AB s osou X, je 15 stupňov.
No a výška, keď už sme pri tom, je tu viditeľná a malo by to byť táto vzdialenosť. Takže tu je výška. No a tá výška je samozrejme kolmá na tú os x. Takže asi takto bude vyzerať prípad 15. Čiže tieto dve otázky máme spracované. A teraz nastáva otázka, alebo nezodpovedaná otázka je, do akej výšky siaha bod B nad os x. V prípade 90 to vieme, tam je 1. Pretože úsečka AB bola kolmá na os x a keďže výška je kolmá na, v tomto prípade os x, tak výška a úsečka AB boli totožné. Ale v tých ostatných prípadoch zatiaľ nevieme. Tak poďme si to nejakým spôsobom vydedukovať. Takže v tomto prípade výška, v prípade 0, očividné je, že úsečka AB leží na osi x, takže výška bude asi 0. Takže napíšem sem 0. Výška v prípade 30. Mali by sme asi vychádzať z trigonometrických funkcií, že čo je sinus, kosinus a tieto záležitosti. Sú to pomery nejakých strán v trojuholníkoch, konkrétne v pravouhlých. No a ak máme uhol, poznáme preponu a poznáme protilahlú stranu, tak to nie je nič iné, alebo poznáme, chceme vidieť protilahlú stranu, tak to nie je nič iné ako funkcia sinus. Takže pomer protilahlej strany výšky ku prepone lomeno 1 rovná sa sinus 30 stupňov. Jednotku tam písať nemusíme, pretože hocičo deleno 1 je to hocičo. Tak ja to odmažem. Trochu veľká tá guma. To odmažem. A to Včko posuniem trošku takto dole. Takže máme výška sa rovná sinus x. No dobre, čo v prípade 60? Výška lomeno 1, to je pomer protiláhlej strany ku prepone, sa rovná sinus 60 stupňov. Dobre, tak zase môžeme túto jednotku v menovateli odmazať. Výšku posunúť na úroveň rovná sa, aby všetko bolo v poriadku. A máme zase, že výška rovná sa sinus 60 stupňov pre prípad 60. Tak ja teraz dedukujem, aha, tu navidím, že výška sa rovná, v prípade 90, výška sa rovná 1, ale zároveň výška sa rovná sinus 90 stupňov. Rovnakou logikou, že pomer protiláhlej ku prepone, v tomto prípade sú totožné. Takže môžem z tohto dedukovať, zatiaľ tak narýchlo, že sinus 90 stupňov rovná sa 1. Zrejme. Dobre, prípad 15, asi to bude výška rovná sa sinus 15 stupňov. Takže máme nejaké takéto odhady pre výšku. Máme odhady pre výšku, ale poďme to ešte tak trošku doplniť, trošku systematizovať.